Day number 3. Mada. Hej no. Virulife oslavuje dneska 3. deniny. Deniny sú oslavované každý deň. Dosť veľa som toho spravil. Aj včera, samozrejme, som ešte dal tie 2 videá. Potom som ešte dal 3. video. Tesne pred polnocou som išiel spať. 11 začal sa to ukončilo. A hovorím, idem spať, vypol som počítač a ráno som si všimol, že sa nevypol, lebo som neuložil program, s ktorým sekám video. Takže nevadí, som ho vypol na pol hoďku, potom som ho zase zapol, nech sa necíti zle. A dosť veľa som toho spravil dnes, chcem to aj prebehnúť rýchlo. Hlavné veci, čo som spravil, že som spísal všetky veci, čo sa doteraz spravili ohľadom Virulife. A to som spravil v Mira, samozrejme, v druhej najlepšej aplikácii na svete. Zatiaľ v prvej najlepšej aplikácii na svete. Ale poďme sa na to pozrieť. Bium. Hovorím bium. Takže, toto je naše Majro, prosím vás, a tu je všetko spísané. Ako môžete vidieť na hornej časti, na strede sú informácie ohľadom Virulifeu. Pod ním sú základné údaje, čo som povyplňoval pri tom, jak sa registrovalo, čo sú aj dostupné na internete. Na pravej strane, tu na strede, je to-do list, čo znamená, že čo všetko potrebujem spraviť. Je tam už zo pár vecí a ešte tam bude ešte viac z tých vecí. Dole je Our Stats, čo je naša aplikácia, zatiaľ prázdna. Nevadí, tie veci sú tam, len nevidno. Hore dole ešte vidíte sociálne siete zarezervované, prelinkované, keď na nich kliknem, tak mi otvorí sociálnu sieť. Napravo je môj denník a tu píšem všetko, čo robím cez deň, čo som už spravil. Ako vidíte, dneska máme prvého subscribera na YouTube, odoberateľa, áno. Je to môj kamoš, lebo som mu povedal, že som začal robiť také videá a sa mi hneď vysmial z tých thumbnailov. Ale som šťastný, lebo máme prvého subscribera, nechcel som to byť ja, takže aspoň, že tak. Bude toho viac, ale zatiaľ není. A na ľavej strane sú paušály, to sú všetky veci, ktoré som zatiaľ zaplatil, rozpísané podľa spoločnosti, podľa ceny, mesačne koľko to stojí a ročne za to koľko platím, a dole, ako vidíte, sú roky. Takže to je asi na dneska všetko a zajtra sa zase počujeme. Čaute!